Zahraniční investori na Slovensku vytvorili mnoho pracovných miest a priniesli nové technológie, no zároveň priniesli aj neistotu. Ich pôsobenie býva dočasné a pri zmene podmienok presúvajú svoju výrobu do iných krajín. To často spôsobuje stratu práce pre stovky ľudí, najmä v regiónoch s vysokou nezamestnanosťou. Na východe Slovenska je stabilná práca obzvlášť dôležitá. Kým Bratislavský kraj má nezamestnanosť okolo 3%, Prešovský a Košický kraj dlhodobo dosahujú 8 až 10 alebo dokonca viac percent. V tomto prostredí má osvedčený a spoľahlivý zamestnávateľ, akým je Východoslovenská vodárenská spoločnosť, mimoriadnu hodnotu. Mladší ľudia často uprednostňujú krátkodobé vyššie zárobky, no neskôr začnú oceňovať stabilitu, pravidelný príjem a sociálne istoty. Dodávka vody aj odkanalizovanie musí fungovať non-stop, a to robí z vodárenskej spoločnosti dlhodobo spoľahlivú službu verejnosti. Skrátka, zatiaľ čo iné firmy odchádzajú, VVS tu ostane aj v budúcnosti. Spoločnosť nie je len dodávateľom pitnej vody a správcom vodárenskej infraštruktúry, ale je jedným z najväčších zamestnávateľov na východnom Slovensku. Túto pozíciu podporuje aj systémom benefitov pre všetky vekové kategórie svojich zamestnancov. Kľúčovým prvkom je kolektívna zmluva, ktorá garantuje istotu a výhody ako napríklad 13. mzdu, doplnkové dôchodkové sporenie, skupinové životné poistenie, odstupné a odmeny pri odchode do dôchodku, ako aj ďalšie benefity. Spoločnosť investuje do odborného vzdelávania, rozvojových programov, kariérneho rastu a zavádzania nových technológií, vďaka ktorým sa stala lídrom vo vodárenstve aj na európskej úrovni. Silnou stránkou je tiež jej sociálny program, odmeny pri jubileách, príspevky na stravovanie, kultúrne a športové podujatia, firemné podujatia, ale aj akcie pre deti zamestnancov. Zamestnanci môžu využívať rekreačné zariadenia v regióne za zvýhodnené ceny. Finančnú istotu podporuje program Zamestnanecká pokladňa, ktorý umožňuje čerpať zálohy kedykoľvek alebo výplatu vopred. V ťažkých životných situáciách za zamestnancom podáva pomocnú ruku neinvestičný fond vodárne. Pre VVS sú zamestnanci kľúčom k úspechu a spoločnosť im preto poskytuje pevnú oporu, akú dokáže ponúknuť len etablovaný zamestnávateľ s dlhodobým pôsobením na trhu.